Dostaneme dôchodky z prvého piliera alebo nie? Pýtajú sa ma kamaráti, tiež husákové deti, ktorí už majú vlastné deti, hypotéku a začínajú špekulovať nad tým, že na ten dôchodok sa oplatí zabezpečiť. Pozreli sme sa na udržateľnosť trošku bližšie. Je to však ťažko definovateľný pojem. Veď stačí sa zamyslieť nad tým, ako dnes financujeme dôchodky. Štát vám vraví, že 18% ide na dôchodky z prvého piliera. Lenže keby išlo iba 18%, tak tie dôchodky by boli v skutočnosti o tretinu nižšie. Zomzdy vám preto berie 25%, ale zaujímavé je, že ani to nestačí. Ešte si musí pomáhať a zo štátneho rozpočtu presúvať ďalšie peniaze do sociálnej poisťovne, aby tá vedela vyplatiť slúbené dôchodky. Keď si to zoberieme na jednoduchom čísle, človeka s priemernou mzdou, tak jeho zamestnávateľ je ochotný za jeho prácu zaplatiť 1200 eur tých 1200 eur my teda efektívne 28% pošleme na dôchodky a z toho vznikne suma 336 eur. Priemerný dôchodok je ale 414 eur. Ako je teda možné, že tie dôchodky sú vyplácané v plnej výške? No je to jednoducho preto, že máme skoro dvakrát toľko pracujúcich, odvádzajúcich odvody, ako dôchodcov. Čiže dnes ten dôchodkový systém vlastne udržateľný je, my ho financovať vieme vďaka prevodom zo štátneho rozpočtu. Takýto trend bude pravdepodobne platiť aj v nasledujúcich rokoch. Otázka ale je, či tá diera nebude príliš veľká. A tá diera nastane práve preto, že keď husákové deti už budú na dôchodku, tak sa významne zmení ten spomínaný pomer. Na jedného pracujúceho bude pripadať jeden dôchodca. Ak si teda zoberieme tých súčasných 28%, tak dôchodcovia budú dostávať dôchodok v dnešných číslach zhruba 336 eur. A to je menej, ako je súčasná výška priemerného dôchodku. Ak by sme chceli mať systém, ktorý by vedel vyplácať také isté dôchodky, ako sú dnes, tak štedré, keď to poviem zjednodušene, tak by ten odvod musel byť 35 Ale byť pracujúcim, platiť 35 na dôchodky, k tomu daň z príjmu, k tomu financovať hypotéku, k tomu platiť výdavky spojené s deťmi, tak to by bolo moc. Rozmýšľali sme preto, akým spôsobom upraviť dôchodkový systém tak, aby ten odvod nemusel byť 35 Pozreli sme sa na to, že vek odchodu do dôchodku je na Slovensku stále nízky a aj ten súčasný spôsob posúvania je veľmi pomalý. Veď v Poľsku už dnes platí 65 rokov. Aj v Česku je vyšší vek odchodu do dôchodku. Ak by sme zohľadnili to, že doba dožitia sa zvýšila za posledných 15 rokov o takmer 2 roky, tak by sme aj my mali mať už teraz 64 rokov. Druhá vec, ktorá ovplyvní náklady alebo výdavky dôchodkového systému, je tzv. alebo môžeme to nazvať miera náhrady. Dnes totiž to platí, že ak máte priemernú mzdu, tak za jeden odpracovaný rok s priemernou mzdou dostanete 10,5 eur. Táto hodnota sa každý rok zvyšuje s tým, ako rastie priemerná mzda. Ak by sme toto zvyšovanie ale nebrali v plnej miere, ale len z 90%, tak celkové výdavky na dôchodky do budúcnosti by klesali. Ako ukazuje tento graf, tak dohromady tieto dve opatrenia by dokázali významne zmenšiť ten deficit, to znamená tú sumu, ktorú musíme z daní posielať sociálnej poisťovne. Dokonca by sa stalo, že veľkú časť obdobia do toho roku 2060 by dôchodky boli prebytkové a z tých prebytkov by bolo možné financovať tie budúce deficity. Dôchodkový systém teda je možné technicky nastaviť tak, aby bol udržateľný a dokázal vyplácať dôchodky aj v čase, keď máme jedného pracujúceho na jedného dôchodcu. Ale má to jedno veľké ale. Tie dôchodky budú totižto podstatne nižšie, ako sú dnes. Dnes je priemerný dôchodok viac ako 40% v porovnaní s priemernou mzdou. Vtedy plán na rok 2050 a 60 je ale taký, že to bude zhruba na úrovni dnešného minimálneho dôchodku. Nejakých 33-35%. Všetci pracujúci by mali s týmto počítať a tomuto sa prispôsobiť. To ale čoho sa obávame a čo detálne popisujeme v našej štúdii dôchodky v politickom ohrození je skutočnosť, že politici nemajú záujem na dlhodobej udržateľnosti dôchodkového systému. Ich záujma, či ten dôchodkový systém bude vyplácať dôchodky nasledujúce 4 roky. A preto sme svedkami toho, že dnes sa politici snažia zvýšiť valorizáciu priznaných dôchodkov. Už ich nezaujíma ten argument, že keď nerastú náklady, tak valorizácia dôchodkov by mala byť zhruba taká istá, ako je inflácia dôchodcovskej spotreby. Politici chcú priznávať vyššie dôchodky, pretože dôchodcovia sú na to zvyknutí. Vďaka takýmto krokom, dalo by sa povedať nezodpovednosti, však deficit dôchodkového systému bude narastať. A teda ten graf, ktorý sme ukazovali, je len takou víziou, ako by mohol byť priebežný pilier udržateľnosti, udržateľný. V skutočnosti vďaka politickému tlaku bude ten deficit dôchodkového systému pravdepodobne podstatne väčší. Pre Husakové deti teda platí, že dôchodok z prvého piliera s najväčšou pravdepodobnosťou dostanú, ale bude veľmi nízky. A preto, ak chcú mať nejaký štandard na dôchodku, musia si šetriť a nespoliehať sa rozhodne ani na prvý, ani na druhý pilier a šetriť ešte inými spôsobmi.